Slnko, voda, kameň, drevo, zem a rastliny to sú prírodné živly, ktoré sa snúbia v harmónii v Senec Gardens. Rodina, priatelia, oddych, hra, smiech a domov sú hlavné aspekty, ktoré vás obklopia po príchode do vášho nového domova v Senec Gardens. Vítame vás v Senec Gardens, výnimočnom obytnom súbore, ktorý sa nachádza v meste Senec, iba 20 km od centra Bratislavy. V areáli Senec Gardens nájdete štýlové bývanie v moderných trojpodlažných bytových domoch s otvorenými rozľahlými terasami, predzáhradkami a balkónmi, nízkopodlažných rodinných domoch a priestranných dvojdomoch. Všetky objekty spolu vytvárajú priestor pre príjemné trávenie voľného času a možnosti na vytváranie dobrých vzájomných vzťahov medzi obyvateľmi. Pri návrhu urbanizmu Senec Gardens sa vo výraznej miere prihliadalo na život budúcich obyvateľov s dôrazom na variabilitu, priestrannosť, ale aj funkčnosť priestoru a objektov, ako aj zelených plôch a oddychových zón. Nedlho potom, ako v Senec Gardens začali bývať noví obyvatelia, sa medzi nimi začala tvoriť skvelá komunita ľudí, ktorí sa príjemne cítia vo svojich domovoch a radi sa delia o zážitky so svojimi susedmi. Častokrát od obyvateľov počujeme vyjadrenia. Bývanie Senec Gardens je veľmi príjemné, lebo človek sa tu cíti, ako keby bol celoročne na dovolenke. Prostredie, voda, kameň, príroda úplne uchvacuje. Je tu veľa mladých ľudí, ktorí sú spontánni, neviazaní, je tu veselo. Tak býva sa nám tu veľmi dobre, ja tu mám všetko, čo potrebujem. Najmä dobrí mladí ľudia, dobrí susedia, takže susedské vzťahy sú tu veľmi príjemné, dobré a to je, myslím, taký základ toho. Tieto myšlienky pre nás znamenajú, že sme tu dosiahli náš pôvodný zámer a podporujú nás v ďalších činnostiach na jeho udržiavanie a zlepšovanie. Senec je vďaka svojim širokým možnostiam rekreácie, jazerám a bohatej histórii stále populárnejšie miesto na bývanie. Mesto ponúka zdravotnú starostlivosť, výchovno-vzdelávacie aktivity od škôlok až po stredné školy a športové možnosti vyžitia sa, pričom niektoré z nich patria k tomu najlepšiemu, čo sa dá v okolí Bratislavy nájsť. V Senci sa nachádza aj široká paleta možností nákupu a reštauračných zariadení. Všetky tieto služby sa v Senci stále rozvíjajú a doplňajú možnosti prežitia pracovných aj voľnočasových aktivít. Príďte sa pozrieť do Senec Gardens, prezrite si náš vzorový dom a sami sa presvedčte o kvalitách bývania, ktoré areál ponúka.